či to je vidno. Má tak asi takých 15 rokov určite. Keďže nám ryby nejak neberú, tak vám ukážem nože. Nachádzame sa na našom obľúbenom mieste v divočine. Není tu ani živého ducha, iba vtáčiky spievajú a švitoria. A ideme skúšať chytiť nejakú rybku. Trošku nám tu spadol takýto strom, ktorý nám pôvodné lovné miesto asi zrušil úplne, lebo pri ňom nahadzovať asi nebudem. Takže budeme chytať s obidvoma udicami tu. Budeme chytať len na 2 udičky. A toto je Sámkov prvý zápis tento rok, takže idem aj jemu zostrojiť jeho malú udičku a natočíme si to. Krmiva som štandardne také, čo som... To je umývadlo. Také, čo som našiel z minulého roku. Som zmiešal. Vonia to ako čili, banán, pomaranč, slivka, jahoda, malina a tigri orech. Čo je tigri orech? A orech. Tigri orech je taká, podľa mňa... Pekne to vonia. Pre mňa nevýznamná návnada, na ktorú som v živote nič nechytil. Dobre, dáme tam kukuricu. Až ty tam, počkaj. Dáš mi do ruky? Nie, chyť za konzervu 2 rukami a nasyp tam... Celú? Nie, ja ti poviem koľko, syp. Takto? Nie, takto, chyť konzervu. A takto, šup, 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 šup. Dáme tam trošku vody a nájdeme si nejaký papek. Čo je papek? Papek je presne toto. Môžem to? Chceš miešať? Dobre, miešaj. A to ťažké. Ťažké, trošku... som zobral akurát taký čierny oporený. Ja? Dám, áno, trošku to len pozriem, či som dal dosť vody, vieš. Ešte trošku dáme vody. A ideš miešať? Dobre, tak miešaj. Daj to tu ku sebe. Tak. Tuto klietočku. Klietočku dám aj na Mne sa tvoj. páči takáto. Páči sa ti? Áno. Ja som sa chcel dať na udičku. Dám ti takú istú, ak chceš, dobre? Áno, dáš? Dám. Dáš mi klietočku? Zavesím ju tuto. Páči sa. Ďakujem. Vyskúšame štandard kukuricu a tieto peletky plávajúce. Cesnak alebo rohlíkový boilies z Kopex. Ako cesnak, že? Nie. Nie, nepripomína ti to cesnak? Mne to pripomína drevo. Oranžové. Ja to som kvôli tebe kúpil, keď máš rád oranžovú. Môžem chytiť? Môžeš, aj voňať. Ja mám od toho špinavé ruky. Nevadí. By som do toho zakúsol. By si do toho zakúsol? Lebo To za nie to je ako dobré. cukrík. Takže takto to vyzerá. Krmítko. A ideme to tam šupnúť. Takže naviažeme si túto malú udičku. Šicí organizér. No. Toto môže byť. Takže teraz tam ho už len zacvaknem. Čup. Natiahneme
naň bužírku. Tak. A je to. Ja dávam túto dlhšiu časť tejto bužírky smerom k háčiku. Ostrý ten háčik sa chytá. Preto, aby mi háčik sa nedosahoval na krmítko. Kebyže to bolo naopak, že krmítko je bližšie k háčiku, tak skôr sa ten háčik môže zachytiť do toho krmítka. Takže takto. Tak zavesíme. Šup. No a je to. Dotiahne tam. No, keď tá gumička ho drží, tak je to tak akurát, no, že by nemal sa zachytiť do toho. Druhá montáž vyzerá takto. A dal som tam samkovú obľúbenú takto. Samkovú obľúbenú oranžovú rohlíkový bojlik z Copex. Tento naviják už má, čo to za sebou. Odhadu má tak, dám. Má tak asi takých 15 rokov určite. Dali sme klasického policajta. Druhá na feeder. Chytáme ryby. A chvíľu bude mať táto záber. Ty beťár, kde si našiel tú kameru? Tam. Na stole. Vedie Nejde, ukáž. Ide. ukáž? Počkaj, dáme to do krmiva, nech to ide aspoň. Môžem? No. Tak daj ešte raz sem. No, dobre, stačí. Tak, super, A dobre. ja som stripperou. No aj ty si. Čo si ty? Nastriekali sme tam takéto, že Champion Corn, nejakú kukuričnú vôňu. Na oranžovú nám nič nezabralo, tak tam skúsime dať zrniečko kukurice. Čo ty na to sami? Dobre? Či to je vidno? Poď sem, mal si záber. Poď sem. Normálne to vyskočilo. Tu na chvíľku poď. Normálne vyskočil ten policajt. Tak to vyskočilo, ten okrúžok. Nie, necháme to chvíľu. Keď sa to nehýbe, to znamená, že to tá ryba nepapá, vieš? Keď sa to hýbe, vtedy to papá a vtedy to musíme zdvihnúť. Chvíľku ešte počkáme, dobre? Keďže nám ryby nejak neberú, tak vám ukážem nože, ktoré mám a ktoré nosím na ryby. Toto je prvý Victorinox Range Grip 55. Parádny nožík, mám ho rád, ale využívam ho asi najmenej. Čo si pamätám, tak maximálne som s ním natieral nejaké paštiky. Pretože keď s ním chcete robiť niečo, čo ja viem, čistiť rybu alebo čo, tak to moc není vhodné, keďže sú tu takéto kadejaké záhyby, tak tam sa dostane špina, zle sa to čistí. Takže pekný nožík, kvalitný, ale zatiaľ som ho využil len na paštiky. Tento druhý nôž Mora, to je rybársky nožík. A je tak označený ako fishing knife od Mori. Celkom úzka čepel, že dobre reže, je ostrý, ale tieto zúbky, ako vidíte, sú takto, potiaľto. Nechápem, prečo na tých rybárskych nožoch nerobia tie zúbky úplne po špičku. Lebo keď chcete čistiť kapra, tak to okolo vrchnej plutvy
čistíte týmto špicom a tu zrovna nie sú tie zúbky, takže tento nožík používam niekedy, keď čistím ryby, ale nie je moc na čistenie šupín, toto je úplne nepoužiteľné. A tretí nôž, najlacnejší, tento nožík stojí asi 13 eur, to je tiež Morakniv Companion, myslím. 13 eur, 30 eur, 65 eur. No a tento najlacnejší nožík používam najčastejšie. Trošku som si ho upravil, že tento špic vrchný som si brúskol, neviem či to bude vidno na kamere, tak to zúžil práve na to, aby sa dalo čistiť s ním šupiny. Není to úplne ostré, ale je to také akurát, že sa dobre čistí aj okolo vrchnej plutve, napríklad u kapra. Pekne to ide dole. No a tento už prežil skoro všetko a používam ho najviac. Takže najlacnejší a najviac ho využívam. Tak toľko k nožom. A ešte ideme čakať, či niečo zabere. Počkaj. Ukáž. Toto takto. Zdvihni hore udicu. Bím, sekni. A ťahaj. Je tam? Á, máme ju tam. Poď teraz sami. Poď sem ku mne. Poď sem. Poď si ju vyťahnuť. Tak, tuto chyť. Hore ruku. A ťahaj. Takto. Počkaj, nepustíme ju do tých konárov. Ja ti pomôžem. Á, odopla sa. Terem, tete. Takže mali sme urputný boj s nejakou obrovskou rybou na zrniečko kukurice. Ale ryba boj vyhrala. Ale nevadí, že? Chytíme ďa. Ale teraz chytíme, ne? Teraz chytíme, jasné. Čo chytíme? Rybu. Dobre. Po tom príhovore s nožíkmi ste si možno pomysleli, že ako správny mesiar to mám vychytané, ale skutočnosť je taká, že keď som si robil prehľadovú lovkou za minulý rok, tak mi to vyšlo tak jedna ryba na stranu, čo som zobral. Ale nie je to kvôli tomu, že nejak odsudzujem tých, čo berú veľa rýb od vody, však majú na to právo si zobrať. Keby u nás boli obľúbené kapre v rodine, tak tiež vezmem viac rýb, ale kapra zjem len ja a trochu sámko, starší syn. Myká sa, tak stráža, keď sa bude silno mykať, mi príď povedať, dobre? Kapra zjem ja, sámko, manželka to ofrfle a starší Šimi tento tiež ofrfle. Takže ešte keď spravím halásle z kapra, tak sa to zje, ale ináč nič. Takže kapra ani moc neberem, ako vravím, tak jedna ryba na stranu v lístku. No a šťuku, zubáč, tak to vezmem, to zjedia všetci. Tak asi len toľko, že nie som mesiar, ale neodsudzujem, keď si niekto ryby bere. Však tie ryby sú zdravé, aj kapor je zdravý. A keď si ho môže chytiť, tak prečo ho aj nezjesť? To bola hlboká myšlienka dňa. Ideme na to. Počkaj, ja ti seknem a dám ti... Poď sem, poď ju ťahať. Opri a ťahaj, krúť. Spolu, ťahaj. Táto nám už neújde. Dobre. Pomôž mi. Pomôžem. Požič. Ťažko. Ťažko ide? Tam. Ťahaj, ťahaj. Tam. A ešte. Ťahám blízko. Ťahaj, ťahaj. Veľký prúd. No, ťahaj ju. Tuto ku mne. Veľký prúd. Pomôž. No dávaj, musíš to sám, to dáš. Ťahaj, ťahaj. Nedaj sa, ťahaj ju. Pomôžem ti? Hore udicu? Čo mám robiť?
Neklana. Nie, ťahaj. Toč, stále toč navijakom. Toč. Dobre, kde je? Kúkaj, Sami. Kúkaj, aký kapor. Kúkaj, gratulujem, Sami, gratulujem. Aká mám dať? Ja tu vezmem, poď, ideme ho pozrieť. Yes! Sami, tvoj prvý kapor v živote. Poď, a sám si ho chytil. Ideme ho dať na podložku. Áno, len dáme ho na podložku, poď. Ty si chytil kapra. A prečo to robíš týmto? Aby nešiel na také suché, vieš? Tak, teď si dáme na bok. Tam je kukurica. Nevadí. Môžem? Môžeš. Namoci ruku tuto, aby si ho nechytal suchou rukou, aby sme mu neublížili. Hopla. Vylejeme si tú vodu, nech nás neošpliecha celé. Pustíme ho? Jasné, že ho pustíme. My sme tu ešte budeme chytať. Koľko? 47 cm. Gratulujem ešte raz. A teraz ho ideme pustiť, dobre? A budeme chytať ďalej. Poď, Samičku, sem. Poď sa pozrieť, ako odpláva. Papa kapor. A je fuť. Takže dnešná úloha splnená. Splnená úloha znamená, že sme boli na rybách a sme si to parádne užili spolu, že, Sami? Áno, a chytili sme kapra. Ako bonus Samko chytil svojho prvého kapra v živote a jeho sám vytiahol. Meral neuveriteľných 47 cm. A tešíš sa, Samko? Pôjdeme na budúce ešte na ryby? Áno, istého takéhoto kapra. A na trojuholník, dobre? Na trojuholník pôjdeme? No, dobre. Tak díky za zhliadnutie a majte sa pekne. Zriadne som zapnutý. Táto. No tak to zastaneme na ceste a zapnem ťa. Dobre, že si mi to povedal, Samko. To keby vedela mama, že som ťa nezapol, tak amen tma. Tento druhý nôž mora je rybársky nôž a je tak popísaný ako fishing knife. Nemôžeš teraz chovať, keď rozprávam. No už to dojedz. Natočím to ešte raz.